Šašo suší osušku. Trin šuan tran. Trin šuan tran. Han. Frankfurter Allgemeine Zeitung. Dobre, môžeme. Vietnam. Krajina, ktorú sme si doposiaľ spájali s veľkým fo, je dnes krajinou, ktorú si navždy budeme spájať s obrovským fopa. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. Naša vláda sa totiž opäť raz prekonala a po vražde novinára, zneužitých eurofondoch či agromafii si do výročnej správy môže pripísať aj pomoc pri únose vietnamského občana. Jo, ja tu fúr dáčom. Fúr, dáčo, fúr! Boli sme síce zvyknutí, že náš vládny špeciál je namočený do všelijakej grcky. Tiež sa asi pridám ďalšou faktúrou pánovi prezidentovi, pretože mu pošlem faktúru za čistenie interiéru štátneho lietadla, ktoré sa vrátilo celé obracané. Ale toto... Nemeckí vyšetrovatelia, ktorí sa zaoberali únosom vietnamského expolitika a podnikateľa Trinh Xuana Thana z júla minulého roka, vzniesli vážne podozrenie voči Slovensku. Podľa kriminálneho úradu v Berlíne obeť únosu opustila šengenský priestor a vrátila sa do vlasti v slovenskom vládnom lietadle. Po vlakoch zadarmo, teda najnovšie ponúkame aj lietadlo zadarmo. Pre vietnamskú delegáciu. Ktorá unáša ľudí. Nechápete? Tak si vyjasníme. Čo stalo? Na začiatok treba povedať, že Vietnam je síce ďaleko, ale v niečom k nám má veľmi blízko. Namiesto toho, aby v krajine riešili korupciu, naháňajú po svete známeho manažéra. Ten toho zďaleka toľko neporobil, ale práve na ňom sa komunisti rozhodli ukázať, ako super sa im darí bojovať s korupciou. Kde som ja už toto počul? Odovzdal rektorovi akadémie darčekovú tašku, v ktorej sa mala nachádzať jedna fľaša whisky. Jaj? Jasné. Trinh Xuan Tan je údajne navyše špinavý protivietnamský prostitút, ktorý kritizoval vládu a verejne podporoval inú frakciu. A to sa v komunistickom Vietname nerobí. No, ty, to sa nepatrí. Na jeho dolapení tak Vietnamcom záležalo možno ešte trošku viac ako na boji s korupciou. A tak si ho na čele s ministrom prišli osobne vyzdvihnúť a previesť domov. Už spomínaným slovenským špeciálom. Prúser, v ktorom od minulého roka lietame, začala ešte v septembri vyšetrovať nemecká polícia. Unesený Tan však naše lietadlo neovracal a delegácia nemierila do Popradu, takže Kalín nemal pocit, že by to bolo potrebné nejak riešiť. A o tom, že sa vôbec niečo rieši, nepovedal ani svojim kamošom zo Smeru. Ale už aj Frankfurter Allgemeine Zeitung sú protislovenské prostitútky a v lete sa celá vec prevalila. S podrobným opisom udalostí, ktoré sa vraj stali na Slovensku v súvislosti s uneseným vietnamským podnikateľom a funkcionárom, prišiel denník N, ktorý na článku spolupracoval s nemeckými kolegami. Píšu, že sa im ozvali policajti, ktorí o celej veci vedia. V spoločnom článku denníkov vyšlo, že podľa svedkov do nášho špeciálu nastupoval muž, ktorý nedokázal sám chodiť a museli ho podopierať. Nie tento. Zlé jazyky a pár desiatok svedkov hovoria, že to bol zdrogovaný a zbitý Tan. Uložte ho zatiaľ sem. Neskôr ho môžete odniesť do skladu. Rozkaz. Oficiálna verzia je síce trochu iná. Tá historka bola, že jeden z členov vietnamskej delegácie sa opil a nie je schopný sám nastúpiť do lietadla, spadol zo schodov, preto je dobitý. Táto story je však ako väčšina vecí, ktoré sú made in Vietnam. Lacná, nedôveryhodná a s najväčšou pravdepodobnosťou je to fake. Ale, aby sme boli fair, nemeckí vyšetrovatelia pracujú aj s verziou, že o tom, kto sa v skutočnosti tacká do lietadla, sme naozaj nevedeli. Potom sú ale iba dve možnosti. A obidve sú zlé. Buď sme teda takí... hlúpi, že sme požičali vládny špeciál na únos a vedeli sme o tom, alebo sme takí...
nekompetentní, že sme požičali vládny špeciál na únos, nevedeli sme o tom a Vietnamci nás oklamali jak na miletičke v 94. Ne, tím víc pluhu, tím víc Adidas. V každom prípade je to prúser, ako keď hrala Jazmina Alagič na miskách na saxofón. To, že situácia je vážna, tuší už aj poslanec Kali. Lietam v tom tiež. Mohol by teda tlačiť na to, aby sa celá vec riadne a rýchlo vyšetrila, ale namiesto toho sa len drží smeráckeho manuálu, ako postupovať pri prevalení kauzy. Na začiatok teda všetko poprel a tvrdil, že sa nič nestalo. Keď však začalo byť jasné, že sa niečo predsa len stalo, zvalil vinu na niekoho iného. Radičovej vláda sa tu úplne použiť nedala a tak Kali tvrdil, že zlí sú Nemci, lebo nezačali hneď vyšetrovať. Až na to, že... Keď už fakt priháralo, vložil všetku energiu do vlastnej obhajoby. Teda, obhajoby. Išiel na detektor lži. Čože, Roman? Áno. Ďalšia radosť zo mne. Kali nám chcel dokázať, že on o únose nevedel. Takto. Poprvé, Kali je právnik a tak ako aj ostatní krízoví manažéri v Smere, dobre vie, že detektor lži sa neuznáva na súde ako dôkaz. Čiže... Nehovoriac o tom, že ešte aj otázky si napísal sám, čo sa nemá robiť. A celkovo tam urobil ďalších X chýb. I'm going to ask myself a very personal question. Tento dôkaz má teda asi takú váhu, ako keby Kali slúbil, že neklamal na spovedi u svojho obľúbeného farára. Áno, gender ideológia ich zabíja. Zabíja ich detstvo. Apage kufanas. Keďže ani detektor celkom nepomohol, prišiel čas vytiahnuť zbraň najsilnejšieho kalibru. Chápete? Kalibru. Teda vlog, v ktorom sa Kali poľutoval. To, čo predviedol denník N včera, však presahuje všetky hranice. Bracho, hranice prekročil hlavne náš vládny špeciál, konkrétne hranice Poľska a Ruska. Plus podľa papierov si bol na palube ty šibalko. V tomto prípade už nejde o mňa, ale o dobré meno Slovenska v zahraničí. A to dobré meno poškodzuje denník N, hej? A čo toto? Článok s názvom Kaliňák mal pomáhať pri únose vydal nemecký denník Frankfurter Allgemeine Zeitung. Píše sa v ňom, že Tana uniesli v slovenskom vládnom lietadle. Takýto krásny článoček si Nemci čítali ráno pri kávičke nad bratwurstíkom. A to pár mesiacov potom, ako sa dozvedeli o sexy asistentke nášho expremiéra, ktorá chodí na rokovania s Merkelovou, hoci tam nemá čo robiť. Tak neviem, či nášmu imidžu Slovenska škodia novinári, alebo... Je to typická hra tria Kiska, denník SME a denník N. Očierňovať a obviňovať bez dôkazov. Nech to poškodí dobré meno Slovenska, a nech to vedie k pádu vlády a prevzaťu moci. Nie je. Chalani, fakt nemôžete veriť, že sa proti vám spikli už aj nemecké médiá, nemecká polícia. Fakt nie. Jednoducho ste vyrobili prúser, utajovali ho a teraz sa z toho snažíte vyvliecť. Ale realitu neoklameš. Slovensko nie je Matrix, aj keď to tak niekedy vyzerá. Ale toto konkrétne pre vás, chlapci, vyzerá fakt na hovno. Houston, we have a problem. Pretože aj keby sme uverili výsledku testu, teda, že Kali o únose naozaj nevedel, zistili sme vlastne len to, že nie je odrbávač, ale iba neschopný. My sme jasne povedali, že verím, že naša pohostinnosť a veľkorysosť nebola zneužitá. Čo? Čiže sa fakt brániš tým, že vám to urobili pod nosom a vy ste si nič nevšimli? A prečo sa potom hovorí toto? Šéf protokolu na ministerstve Radovan Čulák údajne povedal, že Kali o tom vie, je to štátny záujem. Trochu to inak znie, jak rukopis vašej vlády. Aby sme tohto pána nechali tak, aby sme ho pustili, pretože je to náš človek. Máte oficiálnu návštevu ministra vnútra 100 miliónovej krajiny.
Máte paranoju, že hneď ich podozrievate z toho, že tu chcú niečo vykonať? Počkaj, počkaj. Ja sa trochu strácam. Ako súvisí počet obyvateľov krajiny s jej dôveryhodnosťou? A teba fakt nenapadlo, že by sa komunistická krajina s obrovskou mierou korupcie mohla občas, kde tu, zachovať nekorektne? Nie. Zvlášť, keď oficiálnu návštevu nahlási len 2 dni vopred a naplánuje ju na 25 minút. Súže! A keď tam nesedie ešte zo pár ďalších vecí. Sme poslali teda do Prahy lietadlo. Zobrali tých 4 členov delegácie, ale v Bratislave sa k tejto delegácii zrazu pridalo ďalších niekoľko ľudí. Tí prišli z Prahy na dodávkach, ktoré boli vypožičané v požičovni. A zrazu sa na Bôriku, kde sa odohrávalo to stretnutie... Neboli 4 ľudia, ale... 4 a zrazu bolo 12. Prepačte, ale tomuto naozaj neverím. Neverím, že si Kaliňák nič nevšimol. Navyše, keď pri rozhovore s novinármi vyzeral takto. Potil sa tam v klimatizovaných priestoroch, jak v košickej MHDčke a vyzeral, ako keby mal v rodokmeni minimálne 3 lemurov. Kali, počúvaj. Neverím tebe ani celej tvojej vláde. Nech si hovoríte, čo chcete. Pôsobíte nedôveryhodne a keď sa snažíte brániť, je to ešte väčší trapas. Veď vaši ľudia ani klamať poriadne nevedia. Môj názor osobný sa nezhoduje s oficiálnym názorom, ktorý mám ako riaditeľ Slovenskej informačnej služby. Ale viete, čomu verím? Že vďaka tomu, že na prípade robia aj Nemci, sa môže stať, že konečne uvidíme, ako to vyzerá, keď sa skutok stal a ešte sa aj vyšetril. Pretože toto nie je útok na vašu demokraticky zvolenú vládu. Toto sa volá funkčná polícia a súdnictvo. Má pravdu ten chlapec.